Tak krásne dobré ráno, priatelia. Tak aj nám dneska začal ten den D, že D ako dovolenka. Cestujeme do Turecka aj s malou, tak poďte s nami. Kufre nabalené, sedačka pripravená a pomaličky môžeme vyraziť smer Bratislava letisko. Ešte dám toto sem do batohu, do auta, batoh do auta, batoh do auta a ideme. Ako ste si všimli, tak na to, že je 23. august, je ráno 7 hodín a je dosť chladné počasie, takže je to dosť aj na mikinku. Nohy zvládnem, ale ruky to nie. Tak ako vidíte, tak už aj hodinky mi zaznamenajú, že je ten správny čas, že odchod! Tak a my už vyrážame smer Bratislava. Akurát sme pozerali na flyradári, že lietadlo už odletelo z Antálie a v podstate príde na letisko, založí nás a ideme naspäť. Outfit. Som manželku vyložil na letisku a idem teraz zaniesť auto na parkovisko, kde som si objednal za nie zrovna najlepšie peniaze parkovné. Tak a my už sa nachádzame na letisku, ideme ešte kúpiť tie priehľadné sáčky, lebo máme veľké veci, ktoré treba dať do nich. A už len čakať, pokedy nám otvoria check-in. A už ďalej viete však, ako to funguje. Naša vlogerka Mimi, Mima, ahoj, čau.
Kúk. No a my už máme za sebou aj bezpečnostnú kontrolu. Tento krok prebehla celkom rýchlo. A už len počkať na lietadlo, ešte prvú cestovnicu. Tak a dovolenka začína na lete. Kabelky. Na zdravíčku, maminka. Tak a my sme sa už nalodili do lietadla a nalodili do lietadla, dobre? No a o pár minútiek by sme mali byť už vo vzduchu. Deduška babku. Ano. Pozrieme deduška a babku. Ano.
zvládla celkom v pohode. Trošku plačkala, ale však pohodičke. Bola prvýkrát. Tak a my konečne odchádzame z letiska na Kufrov. To bol masakér. Hodinu sme čakali pri jednom čísle, kde bola písaná Bratislava, a po hodine vám príde pani, že Bratislava má ísť na iné číslo, čiže ďalšia pol hodina, pokedy prišli Kufre. Tak a teraz už vlastne konečne sedíme v transfére a ideme konečne na letisko. Ideme konečne na hotel. Tak a my sme sa konečne dostali na hotel. Teraz ešte nejaké papierovačky a snáď už konečne budeme na ísť, lebo aj transfer dlho trvalo. A ešte tá ich zastávka 10-minútová a podobné veci. Ale hotel na prvý pohľad vypadá celkom fajn. Dneska si ešte ukážeme izbu a to bude asi z dnešného videa všetko. Ak sa vám toto krátke video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a napíšte tam aj nejaký komentár. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, čaute. Tak a my sme sa konečne dostali na hotel. Teraz ešte nejaké papierovačky a snáď už konečne budeme na ísť, lebo aj transfer dlho trvalo. A ešte tá ich zastávka 10-minútová a podobné veci. Ale hotel na prvý pohľad vypadá celkom fajn. Ak sa vám toto krátke video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a napíšte tam aj nejaký komentár. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, čaute. Yes. Tak, náš pikolík nás už prevádza k izbe, ukazuje nám, kde sa to nachádza. Yes, you came from long way and I think you are tired and hungry. Yeah. If you wanna go to restaurant. Takto nejako vypadajú ubytovania, nie hlavný domček. Grey cards, your towel cards. If you want to take towel for beach and pool, you can come here on these times and you can take towel with your cards. If you wanna go to plage, follow this way. You can go maximum in 2 and your room is here. Room or second floor, is that a problem for you? No. Priatelia, a viete čo, nebudem taký zlý na vás, ešte vás zoberieme na takú neskorú večeru, tak poďte s nami. Na 11, 29 stupňov.
Tak priatelia, zajtra ráno vám ukážem krajšie video, lebo už je tma, už tu není bohvie čo vidieť. A my sa ideme ešte napapať a vám prajem, neviem či kedy pozeráte, či pekný deň, dobrú noc alebo pekné ráno. Napapame sa a vidíme sa zajtra. Ahojte.